Vítajte na kanáli Hrad hier, kde sa dnes pozrieme na obsah krabice hry Legendary Inventors. Vydavateľstvami stojacimi za touto hrou sú Bombix a Asmodee. Autorom hry je Frederick Henry, ktorý má na svojom konte aj hru Asteroids alebo Batman Gotham City Chronicles. Táto hra je určená pre 2 až 5 hráčov, herná doba je približne 40 minút a odporúčaný vek hráčov je 10 rokov a viac. Témou hry je tvorba vynálezov a hlavnými mechanizmami sú kontrola oblastí tzv. Area Control a zbieranie sád tzv. Set Collection. Poďme sa teda pozrieť, čo všetko hra obsahuje. Prvé, čo tu máme, sú pravidlá. Tie zaberajú 10 strán, ale obsahujú viac obrázkov než textu. Pravidlá sú pomerne jednoduché a dobre popísané. Nechýbajú tu ani herné príklady, ktoré napomáhajú lepšie pochopiť herné mechanizmy. Ďalej tu máme brožúrku, v ktorej nájdeme základné informácie o živote a práci jednotlivých vynálezcov, s ktorými počas hry budeme hrať. Tí sú podľa doby svojej pôsobnosti rozdelení do 5 tímov. Každý tím teda obsahuje 4 vynálezcov. Teraz sa pozrieme bližšie na karty vynálezcov. Každý vynálezca má na svojej karte 4 druhy poznatkov, ktorými sú fyzika, chémia, mechanika a matematika. Malé čísielko v rohu určuje počiatočnú hodnotu danej znalosti. V pravom rohu sa potom nachádza počet bodov, ktorý hráč získa, ak sa mu podarí vylepšiť znalosti daného vynálezcu podľa predpísaného vzoru. Každý tým vynálezcov sa viaže na určitú historickú dobu. Zelená je napríklad antika, modrá stredovek a červená 19. a 20. storočie. Ďalej hra obsahuje sadu drevených kociek a počiatočných žetónov znalostí. Práve tieto žetóny sa umiestňujú na dosky vynálezcov, čím sa určuje to, v akej oblasti a do akej miery vie daný vynálezca prispieť pri tvorbe konkrétneho vynálezu. Tieto sady sú vyhotovené vo všetkých 5 farbách. Ďalej hra obsahuje aj krásne vymodelovanú a dosť veľkú plastovú bustu Leonarda da Vinci. Tá slúži ako žeton prvého hráča a využíva sa na rozhodovanie remíz. Ďalším komponentom sú karty vynálezov. Tie sa rozdeľujú do 3 vekov. Každá karta vynálezu obsahuje ikonky znalostí, ktoré sú potrebné pre jej dokončenie. Práve na tieto ikonky hráči ukladajú svoje kocky, ak pošlú niektorého zo svojich vynálezcov na predmete pracovať. Na vynachádzanie jedného predmetu sa môže podieľať aj viacero hráčov, pričom sa snažia mať prevahu v počte kociek. Vtedy totiž dostanú ako prvý možnosť vybrať si svoju odmenu. Čím vyššie číslo veku, tým zložitejšie vynálezy sa na kartách nachádzajú, ale prinášajú aj viac bodov. Posledným, čo v krabici nájdete, je toto platnené vrecúško, v ktorom sa nachádzajú kartonové žetóny. Počas hry sú náhodne
tieto žetóny vyťahnuté a uložené na každú kartu vynálezu. Tieto žetóny obsahujú najrôznejšie bonusové efekty, víťazné body, ale aj čísla, ktorými sa dajú vylepšiť znalosti jednotlivých vynálezcov. Keďže to už bol posledný komponent tejto hry, mne neostáva nič iné, len poďakovať sa vám za pozornosť a teším sa na vás pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier.